Leto je pomaly za nami, vírusová sezóna pred nami. Chorobnosť nám stúpa. Máme plné ruky práce. Preplnené čakárne. A ako sa so suplíkom vyrovnávajú Slováci? Ja si to užívam, ja mám penku, voľno. Snad to neuvidí môj šefinko. Pani redaktorka, 2 týždne boli tie deti v tej škole a znova ich mám na krku. Neužívaj si tie sople do tej mikiny, je tu telka. Aká choroba, ja makám stále, mňa nič... Len tak... Neskolí. Nechápem, ako môže prísť niekto do kanclu uchrchlaný, čo neleží doma. Ja viem presne, od koho to mám, díky Jani. A čo na to hovoria naši odborníci? Šíri sa to rýchlosťou blesku, nemáme dostatok liečiv. No povedz mi jedno, ako môže niekto v týchto horúčavách ochorieť? Robil by si mi prosím ťa čajík.